Veľká vojna, alebo Prvá svetová vojna, ako bola neskôr historikmi označená, dramaticky zasiahla do osudov všetkých národov strednej aj východnej Európy. Kolísko československého zahraničného vojska v boji proti nemeckej a rakúsko-uhorskej ríše Paríž. Tu vzniká z dobrovoľníkov rota Nazdar v rámci francúzskej cudzineckej légie 31. augusta 1914. Tvorilo ju vyše 340 Čechov, ale aj niekoľko Slovákov začlenených do práporu C, tzv. Marockej divízie. V máji 1915 však za svoje bojové odhodlanie na fronte pri Arase zaplatila strašnú daň. Prežilo iba 75 bojaschopných mužov, 42 vrátane všetkých dôstojníkov padlo, ostatní boli ranení. Rota Nazdar fakticky prestala samostatne existovať. V rovnakom čase sa v Kieve sformovala v ruskej ríši česká družina. Napriek názvu zakladali ju aj Slováci a medzi nimi boli napríklad bratia Jozef a Jan Orságovci. Aj tu bola výrazná väčšina Čechov, no už od prvých dní medzi nich patrilo 16 dobrovoľníkov Slovákov. Rekrutovali sa z radov početnej českej, ale aj slovenskej menšiny, ktorá žila vo vtedajšom ruskom impériu a spoločne slávnostne prisahali 28. septembra 1914 podľa ruského kalendára 11. septembra na Sofínskom námestí v Kieve. Jozef Miloslav Orsák je symbolickou a zabudnutou postavou. Ako zástupca varšavských Slovákov stál pri rodiacej sa českej družine a bol aj členom deputácie k cárovi Mikulášovi II. 17. septembra 1914. Zaujímavosťou je, že cár ho opakovane príjme 18. septembra, tentoraz bez účasti českých kolegov, keďže chcel vedieť postoj úrodských Slovákov k Čechom i Rusom. Orsák podporí vznik možného štátu Čechov a Slovákov, čím výrazne podrží spoločnú odbojovú akciu v Rusku. Zúčastňuje sa bojov a dosiahne hodnosť majora. V závere sibírskej anabázy v roku 1920 bol zástupcom republiky vo Vladivostoku. Zo začiatku mohli byť príslušníkmi českej družiny iba Česi a Slováci s ruským občianstvom. Nebola nasadzovaná ako kompaktný útvar, ale po rotách na špeciálne výzvedné misie. Zúčastnila sa aj známej ruskej karpatskej ofenzíve 1914 až 1915 na severovýchode Slovenska. Ich úspešné nasadenie viedlo 2. februára 1916 k vzniku 1. československého streleckého pluku a 19. maja 1916 streleckej brigády. Pre mnohých bude prekvapením, že Česi a Slováci bojovali proti Rakúsko-Uhorsku aj v srbskej armáde. Slovenský legionár Pavel Varsík v ruskom zajatí na vlastnú žiadosť vstúpi do 1. srbskej dobrovoľníckej divízie. Bojuje pri Dobrudži v roku 1916 a dosiahne hodnosť poručíka srbskej armády. Neskôr presunutý do Ruska, kde je ťažko ranený a prevezený do Francúzska. Tam pôsobí ako dôstojník 22. československého streleckého pluku vo Francúzsku. Bojoval s ním aj vtedy mladý 26-ročný Rudolf Viest. V ruskom zajatí sa osobne prihlási o srbského veľvyslanca ako dobrovoľník. Aj on je účastník ťažkých bojov pri Dobrudži a neskôr bojuje na transsibírskej magistrále. Po vojne jediný generál slovenskej národnosti v československej armáde. Českí a slovenskí legionári ďaleko predbehli prvé odbojové orgány. V tom čase sa odboj iba formoval, a to bez jasného programu či jednotného vedenia. Zďaleka nebolo jasné, či vôbec vznikne československý štát, alebo ako bude vôbec vyzerať. Rátalo sa s variantami od Slovanskej ríše, ako ju načrtol Karel Kramáš, až po rôznorodé predstavy o štáte zloženom Čiech, Moravy, Slieska a Slovenska. Najvážnejšie akcie podnikli českí politici v emigrácii, a to bývalí ríšski poslanci Tomáš Garrigue Masaryk a Jozef Dürich. Napriek propagačným akciám nedosiahli v rokoch 1914 až 1915 výraznejšie úspechy. Masaryka pôsobiaceho najprv v Londýne britský premiér dokonca ani neprijal. Na jeho podporu odchádza v máji 1915 Čiech Jozef Dürich do Švajčiarska aj z poverení vplyvnej domácej českej agrárnej strany. Masaryk v tom čase podobným silným spolomocnením nedisponoval. Založia Komitét českých zemí, neskoršiu Národnú radu českých zemí, respektíve Československú národnú radu, ktorej členom sa stane aj Milan Rastislav Štefánik a generálnym sekretárom Edvard Beneš. Dürich je politickou orientáciou skôr monarchista a stúpenec vytvorenia Slovanskej ríše a očakáva oslobodenie českých krajín ruskou armádou. V roku 1916 odchádza do Ruska, na území ktorého boli najpočetnejšie jednotky československých dobrovoľníkov. Ruské cárske orgány s nedôverou nazerali na osobnosť Masaryka, ktorý sa presunie z Londýna do Paríža. Potom, ako sa Dürich dostane do konfliktu s Benešom, Masarykom i Štefánikom, sa ich cesty rozchádzajú
a začiatkom roku 1917 sa z ruského podporou stane predsedom alternatívnej Československej národnej rady v Rusku. Kto vie, akým smerom by sa vyvíjali dejiny, keby vo februári 1917 nevypukla v Rusku revolúcia, ktorá zvrhne cára a nová vláda podporí republikánsky zmýšľajúceho Masaryka a novozaloženú odbočku Československej národnej rady v Rusku. Ideovým otcom vytvorenia zahraničného vojska a národnej rady v Paríži je Slovák, letecký poručík i vojnový hrdina, francúzsky štátny občan Milan Rastislav Štefánik. Ten využije svoje vplyvné politické kontakty a od konca roka 1915 výrazne podporí Masaryka a Beneša. Štefánik sám predrokoval závažné dohody a v decembri 1915 sa stretáva s francúzskym ministerským predsedom Aristidom Briandom. Bol to prvý výrazný diplomatický úspech československej zahraničnej akcie. Francúzska republika súhlasí s vytvorením légií v Rusku z českých a slovenských zajatcov a s ich presunom na západný front. Cesta k vytvoreniu samostatného vojska a uznaniu odbojových orgánov bola otvorená. Významným medzníkom bola bitka pri Zborove 1. až 2. júla 1917, ktorá bola súčasťou kerenskej ofenzívy. Príslušníci Československej streleckej brigády s fanatickým odhodlaním prelomili niekoľko línií rakúsko-uhorskej obrany. Napriek tomu, že brigádu tvorilo 3530 vojakov, zajali 4200 rakúsko-uhorských vojakov a množstvo vybavenia pri stratách 185 spolubojovníkov. Toto taktické víťazstvo spôsobilo senzáciu i ohlas vo svetovej tlači a znamenalo zrušenie obmedzení pre nábor českých a slovenských zajatcov. Pri Zborove bojovali aj Slováci, za všetkých je potrebné spomenúť Emila Gerika, bratov Dušana a Milana Hatalovcov, Štefana Fajnora, Imricha Iliša, Jána Majerčíka a ďalších. Vysoká morálka legionárov bola v ostrom kontraste s rozkladajúcou sa ruskou armádou po páde cárskeho režimu vo februárovej revolúcii. Kerenského, tzv. Dočasná vláda, mala slabú autoritu a štát sa rozpadal. V októbri 1917 vypukne bolševická revolúcia na čele s Leninom, ktorý využije situáciu a chytí sa moci. Krajina je v rozklade a v marci 1918 sovietskí predstavitelia uzavrú Brest-Litovský mier s Nemeckom. Dôsledkom bude odstúpenie rozsiahlých území Nemeckej ríši, vrátane Ukrajiny, kde sa nachádzajú československé korpusy. V tom čase už boli súčasť francúzskej armády a Masaryk nariadi, aby legionári zachovali neutralitu v ruskej občianskej vojne. Ruský štát a armáda, ktorej legionári prisahali, prestala existovať. Celá krajina sa zmietala v občianskej vojne a zo západu postupovali Nemci. Na východe bola nová sovietská moc. Začal sa dramatický ústup legionárov cez západnú Ukrajinu na východ. Nemecké jednotky, aby zabránili ich uniknutiu na východ, začali ofenzívu na dôležitý železničný úzol v Bachmači. Úspešné, ale tvrdé boje pri Bachmači zviedli útvary 4. a 5. pluku, ale aj 7. pluku Tatranského, kde bola väčšina Slovákov a trvali od 8. až do 13. marca 1918. Mikuláš Gacek, slovenský legionár, o tom podal svedectvo. Zatíkli sme. Bratia naši bratia, padli ste ich za nás. Svojou krvou ste vykúpili náš voľný odchod na Sibír. Tam nám zostal aj Dušan Hatala. Pred útokom všade zháňal pušku a keď nebolo zvyšnej, kde si vypriadol sekeru. Viedol svoju čatu na Nemcov a napravo naľavo rozdával strašné údery ťažkou sekerou. A dostal sa až do dediny, no tu ho od chrbta prekvapil guľomet zo strechy domu a klesol. Ani sme ho nemohli pochovať. V tom čase prebiehali rokovania so sovietskou vládou o presunie legionárov do Francúzska. Zúčastnil sa ich aj jeden z prvých slovenských legionárov a zástupca odbočky Československej národnej rady v Rusku Vladimír Svetozár Urban. Bol to vnuk Jozefa Miloslava Urbana a syn Svetozára Urbana Vajanského. Neskôr dosiahne hodnosť plukovníka. Rokuje s vtedy ešte neznámym sovietským ľudovým komisárom pre národnosti Josifom Vysarianovičom Džugašvilim Stalinom. Spočiatku sa zdá, že dohoda sa úspešne realizuje, ale sovietský ľudový komisár pre obranu Lev Davidovič Trocký Bronstein mal však iné plány. Podľa neho československí vojaci mali vstúpiť do rodiacej sa Červenej armády. Dôstojníci mali byť buď zastrelení, alebo odvedení do pracovných táborov. Napriek tomu, že bola uzavretá dohoda o čiastočnom odzbrojení československých jednotiek a ich presunie do Francúzska.
Vzájomná nedôvera vybuchne v máji 1918. 14. mája 1918 sa na železničnej stanici v Čeľabinsku stretávali transporty legionárov smerujúce na východ a vlaky maďarských a nemeckých zajatcov smerujúcich na západ. Jeden z maďarských zajatcov hodil do československého príslušníka kus železa a ťažko ho zranil. Následne vinníka legionári vo vlaku vypátrali a zabili. Miestny soviet zatkne legionárov a ďalších vyjednávačov, čo odštartuje obsadenie mesta Čeľabinské legionármi, ale aj následný otvorený boj medzi Červenou armádou a československými plukmi po železničnej trase od mesta Penza až po Vladivostok. To výrazne prehlbí občiansku vojnu v Rusku. Treba zdôrazniť, že veľkú nedôveru budili veľké skupiny formujúce sa Červenej armády. Boli tvorené bývalými maďarskými a nemeckými vojenskými zajatcami, tzv. Internacionalistami. Niekoľko vážnych incidentov medzi maďarskými príslušníkmi Červenej armády a legionármi sa odohrali už oveľa skôr. Ferdinand Čatloš, vtedy ešte mladý legionársky dôstojník, spomína: najhodnotnejšou, ale i najkrutejšou zložkou bolševického vojska boli maďarskí zajatci. Maďarská komunistická rota si vesele kráčala za spevu šovinisticko-nacionálnej pesničky Megaj, Megaj, kuťa Serbia. Počkaj, počkaj, psie Srbsko. Bol zachytený telegram Trockého o okamžitom odzbrojení a intervenovaní československých vojakov s tým, že kto bude chytený so zbraňou v ruke, bude na mieste zastrelený. Z iniciatívy nižších dôstojníkov sa v Čeľabinsku uskutoční odvážny zjazd československého vojska. Ten zruší moskovské dohody uzavreté s odbočkou Československej národnej rady v Rusku. Zjazd rozhodne o preprave do Vladivostoku vlastným poriadkom, a to bez ohľadu na sovietsku vládu. Bude zvolený dočasný výkonný výbor, ktorý má zabezpečiť odsun jednotiek. Na jeho čelo bude zvolený Bohdan Pavlov, ktorý bol novinárom, narodil sa na Morave, no vyrastal na Slovensku a sám sa cítil Slovákom. Československí vojaci obsadzujú celú transsibírskú magistrálu, čo by sa bez podpory ruského obyvateľstva nepodarilo. Opozičné ruské skupiny zvrhávajú miestne soviety. Vzniká bielogvardejská ruská vláda a dobrovoľnícka armáda na Sibíri, na ktorej čele je admirál Alexander Vasiljevič Kolčak. Dohodové veľmoci využijú situáciu na vojenskú intervenciu na Sibíri. Československé ešalóny sa obracajú a začnú boje s bolševikmi. Západná prisľúbená pomoc však nikdy nepríde. Československé jednotky na 2 roky uviazli v bahne nekonečnej ruskej občianskej vojny. Ivan Daxner, slovenský legionár, spomína na jednu zo slovenských obetí tých bojov. Kapitán Štefan Fajnor bol jeden z prvých, ktorí sa postavili do boja za lepšiu budúcnosť svojho národa. Spočiatku bol pridelený k vojenskej komisii, no vysoký cit mravnej povinnosti mu nedovolil, aby zostal vzadu, a preto žiadal, aby bol poslaný na front. Ukázal sa chrabrým vojakom a preto rýchlo postupoval z obyčajného strelca na prvú dôstojnícku hodnosť. Ako veliteľ svojej materskej 6. roty sa zúčastnil bitky pri Zborove. V hodnosti veliteľa roty bojoval od Penzy po Samaru, až padol pri poslednom útoku v trojňovej bitke pri Buzuluku, útočiac hrdinsky v čele svojej roty dňa 26. júna 1918. V Taliansku nebola vôľa organizovať samostatné československé pluky. Situácia sa diametrálne zmenila až diplomatickou činnosťou Milana Rastislava Štefánika, ktorý 21. apríla 1918 s talianským ministerským predsedom Vittoriom Emanuelom Orlandom uzavrel v mene Národnej rady zmluvu o zriadení samostatného československého vojska v Taliansku. Rovnalo sa to prvému faktickému uznaniu aj československého štátu. Nesmieme nikdy zabudnúť na 25 československých legionárov, ktorých zajali rakúsko-uhorské vojska v Montelo pri rieke Pijava a do posledného bez milosti popravili iba pár mesiacov pred koncom svetovej vojny. Zo Slovákov v Taliansku nezabudnime ani na Rudolfa Gábriša, Augustina Malára, Jána Papánka, Jána Žiaka a i mnohých ďalších. Rudolf Gábriš, vedúci zajateckého odboru Československej národnej rady v Ríme, spomína: bolo tu do 2000 Slovákov, prevažne neuvedomelí a pod terorom Feldwebelov. Ich presvedčovanie bolo ťažké a namáhavé.
Slovákov charakterizovalo, že sa ťažko rozhodovali. Ako náhle sa však prihlásili za dobrovoľníkov, prestalo rozumovanie. Prerodili sa, ako by ich opustila veľká ťažoba otroctva. Precitli, boli tí najoddanejší nadšenci. Vo Francúzsku v roku 1918 z prvých príslušníkov roty zostalo už len 29 legionárov. Keďže na západnom fronte nebojovali rakúsko-uhorské jednotky, nemohli sa tam jednotky rekrutovať českých a slovenských zajatcov. Z Ruska do Francúzska sa prepravilo v 2 transportoch iba 1700 legionárov. Posilnené budú o 2300 dobrovoľníkov z USA, z ktorých bolo takmer polovica Slovákov. Našu pozornosť si zaslúži nevšedný osud Slováka Jozefa Martina Kristína. Do légii vstúpil v New Yorku v októbri 1917 a bojuje na západnom fronte. Počas druhej svetovej vojny za protinacistickú odbojovú činnosť bude uväznený od roku 1940 až do roku 1945. Bohužiaľ, na základe vykonštruovaných obvinení strávil vo väzení aj ďalšie roky od roku 1951 až do roku 1953, to už za vlády komunistickej strany. Jozef Honza Dubnický, slovenský legionár vo Francúzsku, spomína: Naše spolunažívanie s bratmi Čechmi bolo bratské a jednoliaté. No po stránke slovenských národných záujmov sme sa my, slovenskí dobrovoľníci z Ameriky, postavili na pevnejšie stanovisko než naši slovenskí legionári v Rusku a v Taliansku. Americkí Slováci sa považovali za príslušníkov samobytného slovenského národa. Bielo-modro-červenú považovali za svoje národné farby. V roku 1917 sa prihlasovali do československých légií vo Francúzsku na podklade Clevelandskej a Pittsburghskej dohody. Neopúšťali zajateľskú ohradu, ale zvyšujúci sa blahobyt. A oni si tohto boli vedomí. Legionári v roku 1918 vo Francúzsku zviedli ešte krvavé boje najmä pri Vouzy a Chars. Domov sa vracali začiatkom roku 1919 a mnohí sa zúčastnili bojov s Maďarmi na Slovensku a v Podkarpatskej Rusi. Sibírska anabáza sa končí v roku 1920. Silnejúca Červená armáda postupne zatláča vnútorne nejednotnú ruskú dobrovoľnícku armádu a legionári nemali po vzniku republiky v roku 1918 dôvod zostávať na Sibíri. Po dohode so sovietskou vládou legionárov prepravuje domov 36 lodných transportov plavbou doslovne okolo zemegule. Posledný, 36. lodný transport sa nalodil 2. septembra 1920 na loď Hefron. Po mesačnej úmornej plavbe loď prirazila na mólo prístavu Terst presne 11. novembra 1920 na druhé výročie ukončenia prvej svetovej vojny. Pre týchto legionárov, medzi ktorými boli mnohí Slováci, sa Veľká vojna v skutočnosti skončila až 2 roky po jej završení. V európskej a sibírskej časti Ruska bojovalo celkovo viac než 60 000 Čechov a Slovákov, pričom 4100 ich padlo v boji.